A ideme sa vehnúť na ďalšiu kategóriu. Elit muži. Prebieha hlásenie na štartovú čiaru po odštartovaní tejto kategórii. Zavrhneme hneď na vyhlásenie žien, juniorov a junioriek. Oni to nestihlo, rozdraví to ostatné. A chlapci jsou zápasky. Chlapci jsou pro to lomky. Přidaj, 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 máme tretíčko. Je bufet samoobslužný, minimálny príspevok je 10 eur. Takže počujeme sa, viem to z diaľky aj z tej bufetovej perspektívy.
Christian Janosí, Klesek, CSK, a čtvrtá Matuš Jakub Turin, taky v zájku Bratislava, v čtvrtom kole. Všetko pred sebou a zlepšovanie sa, zlepšovanie svojej výkonnosti. Toto učíme doma deti, snažíme sa to vtepiť do nich už v tom najútlejšom veku. A aby som to dopovedal, že tá tepová frekvencia stúpa aj pri zjazdovaní, ak je to teda náročné. Nech sa všetci pripravia k potlesku. Fotoaparáty nabliskajú a privítame v cieli Martina, ktorý nás určite pozdraví a dá to po zadnom kolese, ako je to zvykom. A tak na Supermana, ďakujeme. Takže Martin Haring za jedna. A už orechy praskajú, takže ideme na to. Ale je to za sedem. Marian Miklušek a 65-ka Bruno Polák. Takže chlapci, ďakujeme, super. Na trati druhej 6 kvôl dal jedno celé kolo. Čakáme na zvyšok štartovného pola a to. A toto je ďalší jazdec do prvej top desiatky. Jasne, ďakujem, Michal. S tým pivom som žartoval, toto má byť stále, nie? Budem vás motivovať preto nealkoholickými nápojmi. Čakáme ešte na
na krásnom farebnom bicykli Cube. Vo farbách slovenskej zástavy. Na hodina 20 minút a 40 sekúnd za tým Pro Effect CST tým Filip Sklenári. Veľký potles Filipovi. Filip sa postaví na trojku. Hlavne držal reklamy. Mali ste prvýkrát aj... Pojednej štát. Ďakujem, nič. Mi odlahlo, ja tu šúval reklamu.